Ahoj, ako sa ti darí s tvojimi princípami, ktoré potrebuješ pochopiť hneď teraz, tu a teraz ohľadne šťastia? Si už o krôčik bližšie ku tvojmu vysnívanému životu a k pochopeniu toho, že v živote môžeš byť šťastná? Už sme si povedali prvé 3 princípy, ktoré potrebuješ pochopiť hneď tu a teraz a ďalšie 3 ti prezradím teraz o malinkú chvíľočku. 4. princíp, ktorý potrebujeme pochopiť pri zmene nášho myslenia, je, že zmena nášho myslenia sa zároveň rovná nové príležitosti. Nám vyhovuje občas byť v tom, kde sa nachádzame teraz, hovorím tomu komfortná zóna, aj keď vieme, že by sme niečo potrebovali zmeniť, ale nechceme to zmeniť, pretože máme istotu v tom, kde sme, čo sa bude diať. A nechceme ísť robiť nové zmeny. Teraz ti však chcem povedať, že nové myslenie a zmena myslenia prináša nové príležitosti. A toto je pre teba také jedno z uvedomení, ktoré je veľmi dôležité, že zmena myslenia prináša nové príležitosti. Uvedom si, že to, kde sa teraz vo svojom živote nachádzaš, a znova to zopakujem teraz, to, čo máš, to, čo robíš, to, ako sa cítiš a celkovo ten tvoj život, ako ty žiješ, s kým žiješ, je výsledkom toho, ako si doteraz premýšľala. Je výsledkom toho, čo všetko sa ti v tebe a v tvojej hlave na pozadí spúšťalo. Je výsledkom toho, aké si mala doteraz zafixované obmedzujúce presvedčenia, zlozvyky, návyky, zvyky. Takže pokiaľ sa to, ako žiješ teraz, nezlučuje s tvojou predstavou o šťastnom a naplnenom živote a chceš byť na úplne inej úrovni, tak musíš čo najrýchlejšie začať premýšľať inak. Dáva ti to zmysel? Ak chceš zmeniť to, ako žiješ teraz, a ak sa to nezlučuje s tvojou predstavou o šťastnom a naplnenom živote, tak potrebuješ zmeniť tvoje myslenie, aby prišli nové príležitosti. Na tom, že sa chceš cítiť šťastne čo najrýchlejšie a hneď, nie je vôbec nič zlé. Ale že vôbec nie je nič na tom zlé. Naopak, je to najlepšie, čo môžeš pre seba v tejto chvíli spraviť. Teda uvedom si, že na to, aby prišli nové príležitosti v tvojom živote, potrebuješ zmeniť svoje myslenie. Verím, že ti to dáva zmysel. Možno si povieš, ale tak už poďme rýchlo meniť moje myslenie, lebo ja už chcem zajtra byť úplne iná, ako som bola včera a dnes a všetko má svoj čas. Niekedy pomalšie je oveľa lepšie, pretože si všetky tie princípy a typy a veci ako keby pochopíš oveľa lepšie a si to tak dáš do toho praktického života postupne a tie zmeny budú prichádzať. Teda, 4. taký princíp je, zmena myšlenia sa rovná nové príležitosti. Teda, ak sa ti niečo nepáči na tvojom živote teraz, je to dôsledok toho, ako myslíš teraz. Ak chceš nové príležitosti, začni meniť tvoje myslenie. A nezabúdaj, že ty to dokážeš. Pomôže ti k tomu, keď sa nastavíš tak, ako keby si teraz prišla ku počítaču a stlačila tlačidlo reset. A je jedno, koľko toho vieš, nevieš, čo si všetko prežila, zažila, odžila, pretože od toho, ako sa zmení a ako rýchlo sa zmení tvoje presvedčenie, zároveň závisí aj, ako šťastne sa potom budeš cítiť.
A predovšetkým, kedy sa tak budeš cítiť. Pokiaľ budeš mať vedomosti, že áno, zmena myslenia sa rovná nové príležitosti, ale nebudeš pre tú zmenu myslenia robiť nič, tak samozrejme tvoje presvedčenia a tvoje pocity neprídu v ten rozhodujúci čas, kedy to očakávaš. Znovu ti opakujem, ty to dokážeš. Ty dokážeš teraz v tejto chvíli ako keby stlačiť tlačidlo reset a začať premýšľať úplne inak, otvoriť sa novým možnostiam, pretože inak ja ti tu môžem dávať rady, tipy, rôzne návody a nebudeš to praktizovať vo svojom živote, pokiaľ to budeš oddialovať, pokiaľ si povieš, veď zajtra idem do toho, dnes ešte budem žiť ten svoj starý život. Nie. Okamžitá zmena myslenia sa rovná novým príležitostiam. Ďalší princíp, 5, je, že pokiaľ budeš ty rozdávať svoje šťastie, tak ho dostaneš oveľa, oveľa viac. Pretože ak nedávaš veľa dôvodov na šťastie iným, tak neprichádza veľa šťastia ani ku tebe. Ak dáš veľa dôvodov na úsmev a na pocit šťastia niekomu inému, tak sa dostane k tebe to šťastie v obrovskom množstve. Ak chceš byť v živote šťastná, tak rozdávaj šťastie po vedrách a dostaneš ho XY násobne viac. Márne ja budem čakať, že sa na mňa niekto usmeje, že mi ako keby dá ten pocit, navodí takú dobrú náladu a pocit šťastia, keď ja pôjdem zachmúrená do práce, kdežto keď otvorím dvere a vstúpim do autobusu s úsmevom na tvári, tak v momente vnímam, koľko ľudí sa na mňa usmieva. Pretože im to jednoducho nedá. Preto rozdávaj šťastie a dostaneš ho viac. Pomáhaj, usmievaj sa, povedz pekné slovo, pozdrav druhého, popraj mu pekný deň. To sú úplne také banality, ktoré naozaj mne samej robia krásny a šťastný deň, len čo vstanem. Už len to, že si navodím úsmev na tvári, tak keď sa usmievam, tak mi to jednoducho nedá myslieť na niečo negatívne a na niečo škaredé. 6. princíp, o ktorom ti chcem povedať a dnes posledný je, že ako si správne načasovať to naše šťastie. Správne načasovanie na naše šťastie. To, že budeš pravidelne robiť nejaké veci a zautomatizuješ si určité činnosti, ti nevytvorí dokonalý pocit šťastia, ale vytvorí ti to dobrý pocit. Pretože život je krátky. Čokoľvek chceš robiť, tak začni to robiť teraz. Nauč sa byť teraz šťastná. Nie zajtra, nie inokedy. Ako si možno veľakrát povieš, veď od zajtra to budem robiť, veď inokedy. Ešte nenastal ten správny čas. Samotné zautomatizovanie, a znova ti to zopakujem, samotné zautomatizovanie bežných činností alebo určitých činností a vecí v tvojom živote hneď nevytvorí ten dokonalý pocit šťastia, ale vytvorí to v tebe dobrý pocit. Nauč sa naozaj byť šťastná teraz. Ak si myslíš, že všetko musí byť najskôr úplne ideálne, aby si sa cítila šťastná, tak je to veľký omyl. Zautomatizuj si pravý opak. Povedz si a predstav si hneď teraz, že som šťastná. Aj keď možno mám vedľa seba 2-metrovú hrbu prádla z 8 vypratých pračiek, aj keď možno, že mám neuprataný balkón alebo nenavarené, tak už teraz môžem mať ten pocit, že som šťastná. Skús to aj ty. Nikdy nie je nič ideálne. Keď mám taký pocit občas, že opäť ide na mňa taký ten môj perfekcionizmus, pretože naozaj som veľká perfekcionistka, tak v zápäti si položím otázku, Andrea, a ty si ideálna? Si ideálna matka? Si ideálna manželka? Si ideálna partnerka? Si ideálna dcéra?
A vtedy mi blikne vlastne v mojej hlave, že nie som ideálna ani v jednej oblasti svojho života. A zároveň ma taký pocit šťastia zahreje v mojej duši a pri mojom srdci, že napriek tomu, že nič nie je v mojom živote úplne ideálne, tak napriek tomu ja môžem byť šťastná. A ja som šťastná. Verím, že ti toto video a tieto slova niečo dali a povedali. Ak sa ti to páčilo, tak opäť sa poteším lajku a aby ti neuniklo nič ďalšie, tak si klikni rovno na odber, pretože už zajtra začneme opäť veľmi, veľmi zaujímavou témou. Nezabudni, že šťastná môžeš byť odteraz, v tejto chvíli. A verím, že aj si.